Takže 3, 2, 1, go! Teraz. Pekne. Nádhera. A tu je naša kačera, diváčka, hej? Aj fanušička. Poď, Filipus. Takže ešte stíhame aj v lese futbal hrať, aby ste vedeli, no. Všetko stíhame. Detkovia. Ešte futbal v lese. No. Perfekt. Tam sa ide do rozprávky, ale ja som tam ešte v živote nebol a to potrebujeme bogánče, paličke, potrebujeme rúbsak, slaninku, posuch. Posuch potrebujeme a ešte aj žinčicu a čarovnú vodu. No, I know where it will take us. It won't take us to a rozprávka. It will? No, it will just take us to the end of the forest. Yeah, no, end of the forest, to the rozprávka. No. Stadiaľ ľudia sa ide do tej rozprávky, aby ste vedeli, hej? That's not even Tu real. je tá brána. Ešte raz zdôrazňujem. Tu je brána, s ktorou sa ide do rozprávky. Nechoď, Filip, lebo už naspäť sa nedovrátiš. Dobre. Nie, lebo už keď prekročíš tú bránu, už si v rozprávke, už my ťa stratíme. Nie som. Keď sme temerav naozaj. No tak čo keď... Nie, nemôžeš ísť, lebo to je rozprávková krajina už. Toto nie. You can't go there. To není do rozprávky. It is rozprávka. Není, lebo tu ideš a... Čo? Hej, ale už keď prekročíš bránu napríklad 100 metrov, už si v rozprávke. Nemôžeš, ak vidíš. Fake. Not fake, really. Ja tam sa bojím ísť. fine. Jak nájdem cestu naspäť? Čo? Ako nájdem cestu naspäť? To si ty myslíš, ale to je rozprávková krajina. No tak kedy tam môžeme ísť? Povedz, Majka, Stamaďal sa ide do rozprávky, nie? Nejde. No, ide. Ale kedy tam pôjdeme? Musíme mať posuch, slaninku, paličke, čarovnú vodu. Môžeme ísť teraz? Teraz ešte nie.